Je to ďalší diel série Rondo. Mám 5 životov, 8 napoved a zmrazené napovedy. Aké číslo bude na miesto otáznika? 3x 8 je 32. Hlavné mesto štátu Južná Dakota. Montgomery. Južná Dakota, Montgomery. A je to chybne? Pierre. Južná Dakota, Peter, Pierre. Južná Dakota, Pierre. Husle. 5. 40. 44. 40% asi bolo. 4 struny majú usle. A už som bez tých najlepších napoved. Čoho je bohyňa Artemis? Ševilov. Los Európsky. Kedy ho vyjúbili? Netuším. Fonograf. Asi by som dal Edisona. Aký živočich je? Sova pálená. Sovice snežný. Škúlenie. Strabizmus. Knihu ovšem. YouTuber. Ovšem. Dáme Votíkova. Bol to kovy. Tri životy. Revival. Netuším. Dáme túto Alicu. Rezanie Barborek. No kedy má Barbora meniny? 4. decembra. Vstúpila Česká republika do Európskej únie 2004. Hlavné mesto Kostariky San Jose. Živočích, zvláštny zobák. Dáme člunozobí. Zobák pomohol. Jeden veľký trojuholník, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, osmy, deviatý, 12, 13. Je tu aj nejaký opačný veľký. Není 13, som napočítal. Vyznačená púšť, to je v Mongolsku, Gobi. Dominanta, to by mohli byť Viktoríne alebo Niagarské. Dáme Niagarské vodopady. Antický boh války. Ares. Boh vojny. 4 toľko bodov, no. Cyklotrón. Urychlovák. Ťažkých elektricky nabitých častíc. Čo nie je ryba? Murena, sumec, delfín. Delfín. Živočích. Je nejaký králiček. Králiček obecný alebo angorský. Dáme hlasovanie ostatných. Angorský králik. Dobre. Kokosové ostrovy. Dáme Indonézia. Čo tam nepatrí? Kolo. Ty.
Vychádzam z češtiny. Kolo, auto, koza, kuň, veľblúd, motorka. Máme dopravné prostriedky na koze. By sa nemalo chodiť. Kde sa dvaja bijú, tretí sa smeje. To je úsmev, dobre. Čo nezachycujú surrealisti myšlienky, predstaví si na realitu. Lakomec, Molière, Paríž. Apostrofa. Opakovanie koreňa slova. Oslovenie neživé. Máme to oslovenie. Apostrofa. Tri životy. Sheldon, experimentálny fyzik, Leonard. Alebo Daniel Landa. Dáme Landa. Operácia Anthropoid. Atentát na Heinricha. 1997. Dobre. Mám 4 životy. Jägermeister z Nemecka alebo Rakúska. Z Nemecka. Toto. Florencia, Rím, Pula, Ravina. Nemám žiadnu napo, tak dám Neapola. Rím. Toto je v Rím. Čo to je, to si potom pozriem. Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? Zelené. 50 minus 17, 33. 43 minus 15. 29 minus 6, 23. Melanom. Kožný nádor. Villa Tugendhat. Brno. Možno získať dva životy. Ha, akého roku? Jägermeister. Takže je z Nemecka. A rok z týchto dvoch. No, dáme, že to celkom staré. Nie. 1935. To by som nepovedal. Prvomodná Dagmar Havlová, Olga Havlová, Fischerová. Grande Arianna. Arianne. Panda. Keď sú dole hlavou, Austrália. Aká luštín, makadamové orechy, cizrna. Skôr som, tie neskôr orechy, dáme makadamové. Cizrna. Posledný život. Španielský 8, to je o čo? Staršia doba kamenná, paleolit. A
Nejaké slovo. Hranec kráve. Citolipy. Je tu Ačko. Jednotka. A ktoré slovo sa ukrýva v obrázku? Máme tu 2, 4, 6. 2, 4, 6. 2, 4, 6. Že by citrón. Štvorka, áno, citrón. Kto dojde k tejto miske? No, ideme skúšať mačku. Mačka sa nedostane. Pes. Pes, áno, a myš. Myš tiež nie, to je iba pes. Železná lady, tečnová, sečnová. Čokoládu. Španieli alebo... Ty mali najviac komunitu, ty mali najväčšiu šancu. To vyzerá ako Leonardo da Vinci. Ešte žijem. No, Bavorsko. Tam Bavorsko. Živočích. Maltesky psík. Lionel Messi, Argentina. Milan Kundera do Paríža. Dobre. To sú Taliani. Celulóza. Celulóza bielkovina. Polysacharid. Celulóza je polysacharid. Koniec.